Spoločnosť Bibus Slovensko predstavila na 15. medzinárodnom strojárskom veľtrhu v Nitre svoju najhorúcejšiu novinku, ktorou je trojdimenzionálny tlačiarenský systém Eden 250. Toto zariadenie znamená vynikajúci vstup do sveta vysokokvalitného prototypovania. Prináša na trh vedúcu technológiu PolyJet do každej dizajnerskej alebo výrobnej operácie. Eden 250 je systém založený na PolyJet technológii. Prináša kompletné riešenie pre presnú stavbu modelov akéhokoľvek tvaru. Ľahko, rýchlo, čisto a s efektívnym využitím nákladov. Modely vytvorené na Eden 250 sú hladké, trvácne, s jemnými detailami a pevným povrchom. Kľúčovou výhodou systému Eden 250 je schopnosť vytlačiť funkčné modely, ktoré sú inými spôsobmi nevyrobiteľné. Výnimočne jednoduché použitie eliminuje náklady na tréning a skracuje krivku učenia sa. Systém umožňuje vysokú presnosť, opakovateľnosť modelov a jednoduché spájanie viacerých častí. Produkuje veľmi jemné detaily, väčšinou dostupné iba pri vysokonákladných systémoch. Malá základňa, systém efektívneho využívania nákladov a čistý proces sú ideálne pre použitie v kancelárskom prostredí. Keďže systém sa zmestí cez klasické dvere, robí to inštaláciu ľahkou a rýchlou, pričom dizajnéri a konštruktéri môžu veľmi rýchlo vidieť a dotknúť sa svojich nápadov. Spoločnosť Bibus sa sústreďuje najmä na slovenský trh, ale má aj sesterské spoločnosti v okolitých štátoch Európy. V Nitre sídli spoločnosť na Priemyselnej ulici číslo 4. A spell on you. You fall asleep, I'll put a spell on you. And when I wake you, I'll be the first thing you see. And you realize that you love me. I'll put a spell. Bližšie informácie o produktoch nájdete na stránke www.bibus.sk.